365 dní. Myslím si, že je to naozaj dostatočne dlhá doba na to, aby som niečo s vami vybudoval a preto som tu a preto načnem toto video, aby ste práve sa dozvedeli, čo chcem dosiahnuť za nasledujúcich 365 dní. Bez ďalšieho okecávania sa môžeme na to rovno pustiť, takže pokiaľ sa zaujíma ľudia, pozerajte až do konca. OK ľudia, takže som absolútne začínajúci youtuber, pokiaľ ste o mne ešte nepočuli, budem veľmi rád, pokiaľ pozrite moje úplne prvé video. Je to taký úvod do môjho celého kanála, to znamená, že takéto video v podstate pomôže trošku, aby ste vás poznali. A tak, takže názov videa je vlastne 365 dní. Zatiaľ môžem povedať, že so svojím životom som mimoriadne nespokojný, dá sa povedať, lebo zatiaľ mi absolútne veľa vecí nevychádzalo, robil som blbosti, proste všetko bolo na nič. Nič nevychádzalo, preto chcem si dať také predsavzatie a jednoducho týchto ďalších 365 dní úplne zmeniť svoj život, úplne ho pretransformovať na úplne inú kolaj, ako mám momentálne. Viem veľmi dobre, že teraz to nie je dobré, tak preto chcem proste natočiť toto video, lebo jednoducho nechcem zostať tam, kde som momentálne teraz. Jednoducho chcem byť na takom mieste, o ktorom momentálne možno len snívam. Nechcem povedať presne kde, ale chcem jednoducho niečo vybudovať. Chcem niečo vybudovať s vami, chcem niečo vybudovať sám, jednoducho chcem všetko niečo vybudovať a jednoducho vyšvihnúť sa v živote natoľko, že budem konečne spokojný a konečne budem normálne žiť. Nechcem potom o rok ani nikdy inokedy lutovať, že som už veci neskúšal, preto som tu, natáčam tie videá, jednoducho idem do toho a skúšam tie veci, hej. To znamená, že preto budem veľmi rád ľudia, ak zostanete tu, budete počúvať tieto moje apy a proste budete mi držať palce, budete ma podporovať cez túto určite neľahkú journey. Takže myslím, že by som mohli začať normálne, že prvou takou otázkou vyslovene, že prečo som vôbec začal s týmito biznismi a prečo vôbec začínam YouTube. No, prečo vlastne začínam YouTube? Ja si myslím, že to je celkom logické. Jednoducho chcem niečo dosiahnuť. Chcem jednoducho, aby moja rodina v budúcnosti bola proste na tom v pohode a také veci. Chcem ale robiť hlavne ľudí šťastnými. To je vec, ktorá ma baví, ktorá ma naplňa. Chcem jednoducho ľudí podporovať, pomáhať im, robiť im jednoducho radosť aj cez videá, cez vtipné videá, alebo aj cez jednoducho motivačné veci, jednoducho motivovať ich k tomu, čo ich nebaví, lebo život nie je o tom, čo vás baví, ale jednoducho je to o tom hlavne aj, čo vás nebaví. Preto chcem jednoducho dosiahnuť také veci a robiť také veci, aby som vám pomáhal a samozrejme kľudne aj s psychickými problémy a tak ďalej, jednoducho som ochotný robiť v podstate, že úplne všetko. Znamená, že to je v podstate taký ten hlavný dôvod, prečo som začal YouTube, lebo jednoducho ma to baví a baví ma pomáhať druhým s hocičím prakticky, preto som to v takom prvom rade začal. Ja mám takú otázku, že čo ma vlastne nebaví na mojom živote, nebaví ma momentálne skoro nič, tak to aby som to povedal. Nudím sa skoro celý deň, nič nerobím, preto som proste začal YouTube. Chcem sa nejakým spôsobom rozvíjať, chcem si nejako pomôcť, chcem proste aj vám ľudia pomôcť. Teraz, keby komunikujem s tvárou tvár s vami, to znamená, že keby aj ja sám sebe pomáham, lebo nie som keby sám. Takže myslím si, že dáva celkom zmysel. Jednoducho momentálne nie som úplne spokojný, preto chcem týchto ďalších 365 dní kľudne každý jeden deň dokumentovať, čo robím, ako sa mi darí. Možno sa mi nepodarí úplne každý jeden deň zdokumentovať, ak nie, tak ho zdokumentujem deň potom a budem to mať ako spojené dni. Takže tak. Ešte mám takú otázku, že čo chcem vlastne zmeniť. No, zmeniť chcem v podstate úplne všetko. Chcem zmeniť svoje správanie, to ako vidím svet, to aké mám pohľady, ako riešim veci. Všetko chcem zmeniť. Momentálne proste na tom nie som dobré ani finančne, ani v podstate ničím, hej. To znamená, že proste chcem zmeniť vyslovene svoj život o celých 180 stupňov, aby som sa otočil a mohol si o ten rok presne o tých 365 dní povedať, že jednoducho stalo to za to a proste, že som sa to nevzdal a že som šiel do toho naplno. No a mám byť konkrétny, že vlastne čo sú moje reálne ciele, tak na YouTube, ak mám byť vyslovene konkrétny, za ten rok by som bol veľmi rád, ak by som naplnil kľudne aj 1000 odberateľov. Je to veľmi ťažké. Bude to veľmi ťažké, možno to ani dosiahnem. Možno dosiahnem viac, možno menej. Ale naozaj neviem, či to vôbec budem schopný dosiahnuť. Dúfam, že budem, ale ak nie, tak samozrejme nespadne svet, alebo je to taká moja hlavná meta. Minimálne tých 1000 odberateľov, takže ľudia, pokiaľ máte záujem, budem veľmi rád, ak ten odber hodíte. Jednoducho bez vás to nepôjde, takže budem veľmi rád, ak mi dáte jednoducho tú podporu a bude sa mi dariť. No a
Na YouTube mám vlastne taký cieľ, jednoducho pomáhať vám, robiť vás šťastnými, tým pádom prídu aj odbery a views a potom možno aj nejaké peniaze za to, hej, to samozrejme patrí k tomu. To znamená, že proste to je môj hlavný cieľ, proste hlavne vás robiť šťastnými, pomáhať vám a potom s tým vlastne príde ako odmena za to, čo vlastne budem robiť, aj tie peniaze a všetky tieto veci, zhliadnutia, odbery a tak ďalej, takže to je vlastne taký môj hlavný cieľ, ktorý chcem naplniť na YouTube. A pokiaľ to pozeráte doteraz, ľudia, som neuveriteľne šokovaný a neuveriteľne vďačný za to, ak niekto vôbec dopozerá do tejto sekundy, lebo asi málo kto to vôbec dokúka pri človeku, čo má, že 6 odberov, nie, koľko? 20 skoro vlastne. Pardon, to som si zmýlil s niečím iným. Takže tak. Takže nebude to ľahké, ale dúfam, že to dáme. Ako to chcem vlastne dosiahnuť s tým YouTubeom? No určite jednoducho musím vydávať videá pravidelne, musím mať s vami kontakt, musím jednoducho nevydávať blbosti, ale jednoducho bojovať o to a jednoducho mať možno aj trošku kúsok šťastia. Není tu len YouTube, ktorý chcem vlastne zmeniť, chcem zmeniť aj seba, chcem jednoducho začať cvičiť, chcem jednoducho si vybudovať väčšiu disciplínu a tým pádom motivovať aj vás a vám tým pádom týmto spôsobom aj pomôcť. Preto proste tento YouTube robím, pomôžem aj sebe, aj vám a všetko bude tak, ako má byť. To znamená, že proste toto je to, čo naozaj potrebujem a podľa tak to bude fakt, že parádne a ideálne. Takže chcem tieto veci zmeniť a neviem úplne, čo by som dodal k tomu. Tých 365 dní, chcem ich monitorovať, chcem, aby ste skoro každý jeden deň vedeli, čo som urobil, čo som neurobil a tak ďalej, jednoducho, aby si celých 365 dní naozaj vedeli, čo sa mi podarilo urobiť. Až potom, po tých 365 dní, vydám video, kde toto video ukážem a poviem na videu, čo som dosiahol, čo som nedosiahol, kam som sa vlastne dostal za ten rok. A od dneska idem každý jeden deň sa pokúsim, keď budem naozaj môcť pracovať, natáčať a vydávať tie videá hlavne pre vás, aj pre seba, ale aj pre vás, aby ste vy na tom boli v pohode a všetko bude tak, ako má byť. To znamená, že takto, aby som to zhrnul, neviem, kde budem o rok, absolútne nemám tušenia, dúfam, že budem ide, ako som momentálne, lebo momentálne nie som absolútne spokojný s tým, kde sa jednoducho nachádzam. Takže ak ľudia chcete sledovať každý jeden môj deň a moju cestu po dobu jedného celého roka, kde veľmi rád dáte like a odber, aby vám neušlo absolútne žiadne ďalšie video o tom, ako som prežil svoj deň, čo som urobil preto, aby som sa dostal bližšie k svojim cieľom. No a to je asi tak všetko, čo by som mohol povedať. Takže dúfam, že sa vám ľudia video páčilo. Pokiaľ áno, som hovoril, nezabudnite na like, odber. No a ja sa dúfam, že s vami vidím už naozaj ľudia veľmi čoskoro u nejakého ďalšieho videjka. Takže čaute.